Dorážky! Dobrá! Bon! Hej! Jedovou, jedovou! Hore, hore! Peter, poďme! Poď s ním! Poď naspäť, Ľudor, bez strieľať oproti! Oproti musíš ísť! No! Pozor! Poďme, chalani, poďme! Výborne, Peťo. Bude Lacovi nahrávať. Potrebujeme tá jedné vysoké, keď je tam tá 91. Dobre! Peter, poď! Poď! Do keľu. Ešte! Poď ešte, Peter! Poď ešte! Skús! Ideme, Joťo! Von, hoci kde von! Ty to, Lacko!